Hokejbal v Devínskej Novej Vsi má pomerne širokú hrácku základňu. Problém je však v tom, že na svoju činnosť nemá v domácom prostredí vytvorené adekvátne podmienky. Slovo adekvátne som použil preto, že líder devínsko-noveských tímov HBC Jepury hrá druhú najvyššiu slovenskú súťaž, teda prvú hokejbalovú ligu, skupinu Bratislava Záhorie. Paradoxne svoj domovský štadión má v Ružinove, nakoľko jediné ihrisko na Kališnej ulici zďaleka nesplňa ani základné parametre takejto súťaže. V Devínskej je už najmenej 20 rokov súťaž, ktorá sa hráva Bratislavská liga, Dúbravská liga. Tieto mužstva hrajú rôzne ligy, niektorí ešte z nášho mužstva, ktoré sa volá Devínska Nová Ves z Jepury, hrajú ešte Seneckú ligu, takže proste sme rozvetvení na rôzne časti, len čakáme, že v Devínskej Novej Vsi bude konečne už ihrisko, aby sme mohli zapojiť do toho už naplno aj mládež. Zábery, ktoré máte možnosť teraz vidieť, sú z Lozorna, kde devínsko-novešťania odohrali prvý zápas play-off. Naši hokejbalisti ma poprosili, aby som sa prišiel pozrieť na ich zápas, aj teda boli sme svedkami toho slávnostného bully. Myslím, že je smutné, že naši chlapci majú domovský stánok v Ružinove a situáciu som sa rozhodol riešiť, takže do zastupiteľstva, ktoré sa bude konať v útorok 22. mája, predkladám návrh zmeny rozpočtu, kde jedna kapitola vo výške 100 000 eur, za ktorú by sa malo vybudovať hokejbalové ihrisko v Devínskej Novej Vsi. Tento návrh poslanci miestneho zastupiteľstva v Devínskej Novej Vsi medzičasom na svojom rokovaní odsúhlasili, takže nové hokejbalové ihrisko dostalo zelenú a bude stáť na futbalovom štadióne za bránkami, kde je tam kotol urobený, kde by aj ten hluk bol oveľa menší, aby nebol problém ani s hlučnosťou a týmto spôsobom by nerobilo žiadne problémy obyvateľov Devínskej Novej Vsi. Týmto zároveň riešime aj ten dlhoročný problém hokejbalového ihriska na Kalištnej, ktoré by sa po vybudovaní nového ihriska zmenilo na nejakú oddychovú zónu, respektíve by sme tam osadili nejaké prvky detského ihriska.